Vítajte v rubrike Geológia v kocke, ktorej vám približíme našu planétu a geologické procesy, ktoré v nej prebiehajú. V poslednej časti sme objavili spôsob, ako nájsť tajomstvá, ktoré ukryli ľudia pod zemou a v stavbách. Dnes sa pozrieme na tvory, ktoré vládli svetu dávno predtým, než sa objavil prvý človek na našej planéte. Kto by nepočul o prehistorických dinosauroch, ktorí začali obývať našu planétu pred 200 miliónmi rokov? Niektoré dinosaury kládli vajíčka tak ako naše sliepky, niektoré zase dokázali lietať. Boli buď mäsožravé, alebo jedli obrovské papraďovité rastliny a inú zeleň. Teraz vám poviem jeden príbeh, ktorý sa odohral na našej Zemi pred 650 miliónmi rokov. Z vesmíru k nám doletel gigantický 10-kilometrový meteorit, ktorý po dopade ovplyvnil podnebie, teda klímu, na celej planéte. A aby toho nebolo málo, k tejto klimatickej katastrofe sa pridali aj výbuchy veľkej indickej sopky. V časti o sopkách sme si už hovorili o ničivých následkoch sopiek, tak si asi viete predstaviť, ako hrozivo musel vtedy vyzerať povrch našej planéty. No a čo sa stalo s týmito obrovskými tvormi po kolízii? Neprežili. Ostal po nich už len odkaz v podobe skamenelín, čiže fosílií ako napríklad kosti a zuby. Prečo práve tieto časti tela? Ak sa pozriete na nejaké uhynuté zviera, tak koža a mäso sa rozloží ako prvé a ostanú už len kosti a zuby, čiže tvrdé časti tela. No a pokiaľ tieto kosti zasype napríklad piesok, zakonzervuje ich a ostanú v zemi po tisícky až milióny rokov. A čo majú spoločné tieto tvory a kamene? Na túto otázku vám opäť odpovie špeciálne vyškolený geológ, paleontológ, ktorý zanietene hľadá skamenelé organizmy. No a prečo ich toľko hľadá? Na jednej strane ho asi baví hľadať prehistorické tvory v zemi, ale zároveň robí veľmi osožnú činnosť. Totižto, ak nájde určitú skamenelinu, napríklad trilobita alebo amonita, tak vie určiť vek kameňa, v ktorej sa daný živočích nachádza. A ako to môže vedieť? Od začiatku života na našej planéte uplynulo veľa času. Tak, ako sa postupne menila naša planéta, vyvíjali sa aj rastliny a živočíchy. Niektoré tvory kráľovali našej Zemi iba krátku dobu, potom vyhynuli a nahradili ich úplne iné organizmy. A teraz sa dostávame k jadru veci. Skamenili na takého živočícha, ktorý bol rozšírený na celej Zemi a žil iba nejaké určité obdobie, sa volá vedúca skamenelina. Ak paleontolog nájde takúto vedúcu skamenelinu, tak si vie predstaviť vek, kedy vznikol kameň, v ktorom sa nachádza, a tým vie pomôcť geológom predstaviť si, aké geologické procesy prebiehali v minulosti a vytvorili dnešnú podobu krajiny. Predstavte si, že nájde skamenelinu trilobita bližšie pri povrchu, ktorý žil v prvohorách. Potom sa prekope hlbšie a nájde skamenelinu amonita, ktorý žil v druhohorách. Čiže neskôr. Tým pádom vie, že niečo nesedí. V tejto oblasti museli teda prebehnúť nejaké geologické procesy, ako napríklad vrásnenie, a hornina sa obrátila. Toto je na tento mesiac všetko. Vidíme sa o mesiac v ďalšom vydaní Geológie v kocke, v ktorom si povieme, ako vzniklo čierne zlato.